Vítam vás u nového videa a je to tu, je tu Elno SMP, takže vítam vás, idem vás zoznámiť so serverom. No, takže začneme takto. Jak vidíte, tu je spawn. Nie je najlepší, ale ani najhorší, takže tak. Ďalej, tu je poriadok serveru. No, ďalšia vec, tu sú starter české veci. Ešte tu máme, jak som hovoril v minulom videu, máme tu ešte nejaké, že neznáme, takže nejakých členov ešte hľadáme. Tu je 5 rok väzenie za nejaký čin, ale je to podľa starostu, akože serveru, to sa bude voliť starosta. Ďalšia vec, tu je nether portal, to vám potom ukážem. Tu je beacon, napríklad, tu sú stánky, ktoré si môžete kúpiť. To ešte uvidíme za koľko, nejaké dia alebo tak. Keď si hovoríte, aké mám veci, zatiaľ mám takéto veci, akože enchantol som si zatiaľ gate a boty, potom mám nejaké železné veci, ešte štít máme zenchantovaný a no, nie je to najlepšie, ale to som zatiaľ získal. Tu je radnica, zvonku nie je najlepšia, ale znútri je vážne pekná. To som tiež stavil s mojimi členmi. Tu je zakázané ísť s armorom dovnútra, ale teraz to neplatí. Ďalšia vec, je tu na spawne hrad. No dobre, som tu. Tu je hrad, akože dá sa lepšie urobiť, nič moc to není. Viete, každý si zatiaľ získava veci. Som zatiaľ zastával, tiež nie je to najlepšie. Bude sa to určite nejak lepšie stavať. Tak, water bucket, Mr. Water bucket. Potom, čo sa na serveru bude diať, budú sa diať eventy napríklad. Tu sa stáva už event, tuto hore musíte prejsť loďkami a tuto hore. Tam vidíte, tam je plošinka, to už sa stáva event. Tam tuto dole už je plošinka vytvorená, tam bude event o nejaké tie veci, napríklad o nejaké armory a tak. Potom bude ešte nejaký event v endu, by som chcel urobiť. A dobre, ideme do netheru. Tým vás možno prekvapím, lebo ten nie je zase najhorší. No dobre, sme tu, sme v netheri. Tu sme popísali tunele, kde dobýva. Tu sú nejakí členové zatiaľ. Tuto môžeme ísť ku mne, akože keby mám elitru, je to veľa ľahšie. A ja si teda zatiaľ zobrám loďku, aby som na nej prešiel rýchlejšie. Je to veľmi pekné, keď si dáte F5, vidíte. No dobre, ja som vám asi ukázal všetko zatiaľ, čo tu je. Určite sa tu bude viacej toho stavať a tak. A ešte jedna vec, že ako budú vychádzať videá. No ja sa ich budem snažiť točiť čo najčastejšie. Som to videl, že každý týždeň vyjde jedna, akože nie je to nejak veľa, ale no, lebo teraz sa budeme akože získavať veci a potom budú aj vychádzať nejaké videá, určite keď sa bude voliť starosta. Proste tento server bude napínavé, bude to ako Trust SMP, no toto je Elno SMP. Takže dobre, keď sa chcete pripojiť, like, odber, zvonček, budem náhodne vyberať nejakých členov. Dúfam, že sa vám video páčilo a zatiaľ čau.